Zápas proti Interu hodnotíme s hlavným trénerom Albertom Rusnákom. Pán tréner, dôležité víťazstvo? Dneska mimoriadne dôležité víťazstvo, pretože sme potrebovali tieto 3 body a ešte veľmi ma teší, že po dobrom výkone bojovnom ukázali sme aj kvalitu, ukázali sme srdiečko, takže chalanov musím pochváliť. Celý týždeň dobre pracovali, čo sa aj ozrkadlilo v zápase a som veľmi rád, že aj vzadu sme to uhrali na 0. Konečne sme strelili my prvý gól, takže hovorím, dneska to boli samé pozitíva. Hovorím, chlapcov musím pochváliť, výkon bol dobrý, ale samozrejme chceme hrať ešte viac kombinačnejšie, chceme byť ešte viac nebezpečnejší, premieňať tie príležitosti gólové a vzadu sa vyvarovať ešte tých chybičiek, ale hovorím, mužstvo pracuje, je na dobrej ceste, dobrým smerom, takže stále ho treba tlačiť vyššie a vyššie a ja verím, že od prvého kola podávame veľmi slušné výkony. Doma snažíme sa hrať atraktívne, útočne, prilákať viac divákov na tribúny a verím, že v tom budeme pokračovať a budeme sa ešte viac zlepšovať. Celá kabina sa teší na takéto zápasy, pretože viac vás bavia tie zápasy, ktoré hráte s tými mužstvami, čo hrajú o špicu, chcú ísť do ligy, môžete sa konfrontovať, to vám nastaví zrkadlo, kde sa momentálne nachádzate, čiže celá kabina sa tešíme, včetne mňa, na tieto zápasy a ja verím, že prinesieme čo najviac bodov z týchto zápasov a posunieme si aj naše sebavedomie ešte hore. Samozrejme, vypadli nám aj pre tento zápas dvaja tiež kľúčoví hráči, respektíve dvaja strední obrancovia, alebo šeskový hráč, čiže mali sme svoje problémy, ale hovorím, široká kádra je dostatočne veľká, tí chalani, ktorí dostali príležitosť, sa jej chopili a toto ma veľmi teší, že toto mužstvo je konkurenciaschopné a len konkurencia vás môže posúvať vo výkonnosti hore, takže hovorím, je to dobre nasmerované, atmosféra je výborná v kabíne a tešíme sa na zápasy. Držíme palce, postup a 6 bodov a vidíme sa zase po. Super, Hajra Šamoria.